No, dnes je streda 9. apríla. Je presne 20. deň, odkedy začal druhý cyklus kladenia matiek. 20. marca sme natočili zaplodované plochy za cyklus, teda za prvý cyklus, odkedy sme vypustili matky. A dnes sme prišli na včelnicu napriek tomu, že je dosť chladný vietor, ale je slnečno, aj nejakých 9 stupňov. Mladušky sú na prelete, to znamená, že tie, ktoré boli vyliahnuté z toho prvého a už majú tých 17-18 dní, tak sú vonku, je živo, krásne lietajú po vodu. Prišli sme na včelnicu, teda nafilmovať zaplodované plochy vo včelstvách v tomto 21-dňovom cykle. Medzi tým sme teda na včelnici boli, ale tie zasahy sme veľmi netočili. Preložili sme vankúše na pozíciu medníkov. To sme mohli spraviť o niekoľko dní skôr, pretože už včely začali znášku umiestňovať kdesi do plodiska. Trošku boli matky obmedzené a to počasie vtedy bolo naozaj priaznivé. Vrba rakita nektarovala o 106, včely nosili tak aj tu včielka s peľom a naozaj aj nektar, že dosť významné plochy boli aj do tých zásobných, ktoré boli za prepážkou, ale aj do plodiska, čo boli prázdne bunky, tak včely doplňali. A minulý týždeň sme boli, keďže už boli výstavky na materských mriežkach, tak sme popridávali do produkčných včelstiev medzistienku, po jednej medzistienke. No, uvidíme, čo nás čaká dnes. Nafilmujem teda asi tú 8 a 7, ktorú dávam stále a možno potom dám na záver, ak sa nezmení počasie, záverečný koment. Toto video bude teda zaradené do tej série z modrej lavičky. Najprv som teda mal predstavu, že budem dávať po každom nejaké to vyhodnotenie tých zaplodovaných ploch a počtu plodu, ale to dám zrejme ako také nejaké sumárne po nejakom, poviem pri letnej izolácii, keď vlastne zastavím plodovanie, tak potom možno dám sumár, ako sa to vyvíjalo. Kým som rozrobil dymak a pripravil sa, včielky ukončili prelet. Dúfam teda, že mi dovolia robiť bez klobúka, ak nie, no tak mám ho po ruke. Takže ešte raz, predchádzajúce video z tejto série sme ukončili na 20. dni, keď vlastne nasledujúci deň už sa z prvých položených vajíčok začali liahnuť včely a matka mohla do tých prázdnych buniek nielen po nich, ale teda ešte ak nejaké boli k dispozícii, začať druhú 21-dňovú sériu. A dnes je 20. deň tej druhej. Aj medzi tým tie včielky, ktoré sa liahli, začali plniť funkcie, ktoré im pripadali v úli. To znamená, že najprv boli krmičky, teda upratovačky, potom krmičky. Začali byť už aj staviteľky, robili výstavky, tu sme už niekoľko. Preto som spomenul, že sme dali aj medzistienku. Stavajú sa z nich lietavky, dnes boli na prelete, teraz už ich niet. Ideme teda vyhodnotiť plochy zaplodované z tej druhej série. Zase to doplním nejakou grafikou. Skúsim teda bez klobúka. Trošku asi dám. Asi dosť potichy rozpráva. Medník je celkom výstavky aj tu sú. Prečo ja len zoberiem klobúk, lebo nemám rád, keď ma teda
pichajú do tváre. Teraz sa vrátili a hľadajú si miesto, ja ich teraz rozruším. Môžu byť nervózne. Výstavky tu sú. Vidíme, ako si poradili. No aj na mňa prosím trošku dymu. Je kameramanka. No, trošku je neoporúka, no. Toto je zásobný rámik. Plný peľu. Myslím si teda, že bude toho roku rojový rok, pretože peľu je neskutočne veľa. Zvrdné rakety. No, to je medzistienka, ktorú sme im pridali. Minulý týždeň, neviem, to bolo v štvrtok. Zaplodovaná nie je, ale vystavaná je. Aj to si teda značíme. 1, 2, 3, 4, 5. MDS vystavaná. Rámik 4. Rámik 4. No, tu je nejakých 5% zásob. Aj tu. A tu je peľ. Toto hodnotím tak ako 10%. Peľu, to znamená, že dáme 5, 10 a zvyšok tu je krásne zakladené. Vajíčka 5, 10, to znamená, že 85 dáme plod. Takže opäť 5 peľ, 10 peľ, tak 10 peľ, 5 zásoby, 85 plod. A tam bolo také koliesko, poviem, na 80 bol otvorený. No. Tu už boli väčšie bunky, matulka, trudov. No, už sú aj misky. Toto je na, dám 90% 5 a peľ, tu dám 5 peľ a 5 med a 90 plod a na polovicu je otvorený. Matka tam bola dole? Bola matka, hej. Bola matka. Takže 5, no dostal som žihadlo v priamom prenose. 5, 90 a 50 otvoreného. Trošku musím. Naozaj teraz sa vrátili a ja im hneď robím šoky. Dobre. Teraz budú cítiť to miesto, kde to žihadlo bolo. No, tu je rovnako 5 a 5 a 90 a tu je otvorený nejakých 10 a tu 15, no dajme, že 20, 15 otvorený. 5, 90, 5, 90, 5, 90 a na 20 otvorený som hovoril. 15, to nie je až také podstatné. No uvidím, čo spravila s týmto.
ramikom, lebo tu bolo najmenej plodu teda. V tom prvom, no a je aj dosť ťažký, ale je zaplodovaný krásne. Krásne je zaplodovaný. No tu je, vydržím, tu je nejakých 15 med, tu je 5 peľ. A to isté dáme, že 15, 5 a 80 plod a celý je zaviečkovaný. 5, 15, 80. Znamená, že peľ 5. Tak aj zobrali 10 zásoby. 15 som hovoril, tak 15 a 80 na 100%. No to znamená, že ak to teda vyhodnotím len takto slovne, v prvom cykle bolo na 2 ramíkoch 90% plodu. Vlastne to isté aj teraz. Tu bolo plodu len 10%, teraz je už tu 80%. A tu je na 4., ktorý sme teda prisunuli najprázdnejší so zásobami, 85. A je tu vystavaná medzistienka, na ktorú matka môže bezprostredne ísť, kedy na budúci týždeň pridávame stavebný rámik a prípadne ďalšiu medzistienku. Peľ, ktorý bol tu, je spotrebovaný, ale nejaký nový aj doniesli, aj keď aj tu bolo, majú dostatok a na tom, ktorý je za prepážkou, to ešte zapíšem, tam je vlastne celý jeden s peľom, to znamená, že majú dostatok. No. Toľko je plodu v druhom cykle. Nie, ale ide materská. Rúžová kvetinka sa im páči. No, takže skúsime ešte... Počkaj ešte. Áno, počkam. Úl číslo 7. Tak ako minule, aj celý minulý rok. Takže 2 zásobné za prepážkou. Podvihni, bo potom už nepodvihneš na konci. Toto sú ešte staré zásoby, tieto nespotrebovali toľko ako predchádzajúci úl. To predpokladám, že bude teda aj plodu menej. No. Medzistienka z tejto strany je začatá. Z tejto je vystavaná a zatiaľ ešte nezaplodovaná. Rámik číslo 4. Rámik číslo 4. Tu je koliesko plodu nejakých 10%. A tu je čerstvo zakladené, no dajme dokopy, že 20. A tu je trošku 20. 30 zásob a 20 peľu. Som si vymenil papier. Takže MDS na polovicu vystavaná. 20 a 20 som hovoril, hej, tak 30. Či ja to bolo? 30, 20. A na 100% je otvorený. Motulka. No tu je 5 zásob a 5 peľ, 90 plod a
nejakých 30% otvorený. 5, 5, 90. 5, 5, 90 na 30, matulta videná. No, tu je to na 100%, trošku tu tam sa leskne, ale tam sú vajíčka 100%. 100% zaplodovaný a nejakých 15% otvorený. %, 15. Tu je to, keby to bolo z oboch strán, tak to vyhodnotím ako 10, ale tak je to len 5, lebo to je z jednej strany 5 a 5. 5, 90 plod a 10 otvorený. 5, 5, 90, 10. Vrátim naspäť. 5, 5, 90, 10. 5, 5, 90, 10. No to znamená, že tu je trošku prázdneho miesta. No a takto porovnáme, jak aj vtedy. Hej, tu bolo 60% plodu, teraz je 90. 75, tu je na 100% zaplodovaný celý rámik. Tu bolo 40 a je 90. Na tom štvrtom je nejakých 20, ale bolo tam trošku prázdneho miesta. Niečo spotrebujú, to znamená, že majú, kde tu je. Takže tiež dáme takedy na budúci týždeň stavebný rámik, prípadne medzi stienku. Raz, 2, 3, 4, 5. Zvyčajne na 6 ramikoch teda sú. No, tieto tu si poznačím, že boli kľudnejšie ako 8. No, takže ukončili sme prehliadku so zapisovaním údajov o plodových plochách z druhého 21-dňového cyklu. Všetky matky pekne plodujú. V podstate v každom úli pribudli tie plodové plochy. Ako som spomenul tú analýzu tam kdesi na konci tohto letného cyklu. Naozaj už majú v každom úli 4 ramiky zaplodované. Aj tu je 17, 90, 95, 95, 80% plodu. A medzistienky, ktoré som v týždni pridal, teda v minulom týždni pridal včelstvám, všetky už sú minimálne z polovice vystavané. A niekde, v niektorých úľoch už je 10% aj zakladené. To znamená, že nebolo to až také celkom zbrklé rozhodnutie. Uvidíme teda, ako to bude v ďalšom cykle.